Takže čaute ľudia, dneska z vítam u nového videa. V tomto videu budeme hrať Minecraft s kamošom, zase bez kamoša, lebo potrebujem si spraviť veci, aby sme ho zase prekvapili. A dneska budeme dokončovať tú farmu, ktorú sme v minulom dieli začali, čo je tam tá. A dneska by som ju chcel zväčšiť asi o 5 krát viac, aby sme mali veľa jedla a aby sme toto mali využité miesto. Takže akorát vidím, že nám ide noc a budem musieť ísť spať, takže sa ešte narýchlo vyspíme a môžeme pomaly začať robiť. Ešte tu volačo zasadím zatiaľ a môžeme ísť na to pomaly. Takže ideme si ideme hajať. Tak nejdeme. Ideme. Tak. Získame si seedy, aby sme mohli spraviť väčšiu farmu, lebo bez seedov sa veľká farma nedá robiť. A môžeme si zobrať aj z tohto, že takto tie vyrastené už zničíme a zasedíme naspäť. Budeme mať viacej seedov, lebo je to lepšie a budeme mať hneď aj wheat. No. Úžasné. To sa mi to tu pokazilo. A dneska by som spravil iba túto farmu a v budúcom dieli by som chcel postaviť mlyn k tomuto. Takže keď chcete vidieť, ako stávam mlyn, tak sa nezabudnite dať like, odber a pozerať ďalej tieto videá a túto sériu. Takže ideme si to tu robiť. Tady to by som dal, že cesta pôjde. Tuto hore zabočila by. To volá ako. Potade takto. Ideme si pre vodu, čo sme tu minule spravili, ten 5-hviezdičkový generátor vodný. Dáme ju sem. Asi zoberieme hlinu. Dáme takto, aby nebolo vidieť. A budeme sadiť. A keby ste chceli vidieť reakciu Vendixa na toto, na tie veci, čo sme tu zatiaľ vybudovali, no tak spravím o tom tiež video, že ako na to reaguje. Takže nemusíte sa bať, že ako na to reaguje. Bude na to video. Takže potrebujeme ďalšiu vodu, lebo bez vody je asi ťažko pracovať. To. Ešte sem by som dal vodu. A bude to perfektné. A významy tejto farmy. Veľa obilia na rozmnožovanie villagerov v budúcnosti. Bude to tu pekné, lebo tu sa to akorát hodí, to je veľký plác. A bude to tu proste dobré. Takže seedov mám docela dosť a môžeme sadiť. No, ešte, že mám za sebou motík. Lebo bez motík by to neišlo. Tu pekne spravíme. A môžeme sadiť semienka. A možno sem dám aj zemiaky. Lebo aj tie sú docela dobré. Ale asi radšej zostaneme pri obilí. A zatiaľ to bude stačiť takto. Aspoň dúfam. No ale už nemám seedy, takže teraz bude troška menej avkovať na seedy. Takže asi vám tu dám zostrih. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Takže po 5 minútach som späť a mám niečo cez
2,5 staku a môžeme ísť sadiť ďalej a ďalej. A za to, že tu nie je tráva, k tomu sa vyjadrovať nebudem. Iba môžeme si pozrieť štatistiky, že koľko trávy som vyťažil, keď to tu bude. 2166. Za mňa veľmi veľa. No. Ultra veľmi veľa. Takže sa nečudujem, že tu nie je tráva. Ale tu ďalej tu je už samozrejme. Iba tu nie je na tomto úseku. A tak či tak to nám pomôže preto, lebo potom nemusíme ťažiť tú trávu a máme už rovné sídy k tomu a môžeme tam rovno iba z motiku to omotikovať. Ideme plesovať ďalej. To tu budem mať jeden stack v mínuse. Ale ešte mám stack a 24 sa mi zdá. Že to sem položíme. No, takže máme už docela veľkú kopu. A ja by som išiel ešte tuto dorobiť, čo som minule nedorobil. Som to nezasadil. No aj. Aj motika je v mínuse už. Sem dáme. Sem. Zničíme toto, ten blok. Tuto tiež zničíme. A dáme sem. No, už to nejako vyzerá. A tieto, čo sú vyrastené, tie zničíme. A máme viacej semienok. Jej. Ešte tu máme hore, vidím. Už nám za tú dobu troška vyrástlo. Ešte tu máme prichystané kosti, keby som mal málo semienok a nechcelo by sa mi ťažiť trávu, že by som to vybomíloval a tak by som spravil taký proces. Ale vidím, že netreba. Že tu máme docela už dosť tých semienok. No, ja si myslím, že to už bude dosť. O ďalší stack mi to pridobrilo. A môžeme ísť ďalej zeleňovať a potom sa to premení na žlté, takže za žlto zeleňovať. Šup, šup, šup. Ešte sem hodíme. A tu spravíme ďalší nekonečný zdroj, aby som nemusel chodiť nižšie pre vodu alebo tam k tomu starému. Keď máte nápady, že čo spraviť ešte na tomto svete, kľudne napíšte do komentárov.
A niektoré nápady vybereme a postavím to napríklad, alebo spravíme. Takže píšte do komentárov nápady. Tuto ešte zasedíme tých 39 semienok. To nabereme vodu, dáme sem. No, ešte tuto zoberiem pár semienok a to bude asi všetko, čo dneska stíhame spraviť. Lebo ja si myslím, že už sme docela veľkú plochu spravili, keď hen tam bolo iba toto malé. A tu už máme docela už dosť toho. Ešte toto zoberiem. A je to. Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a čau.